Ale my máme od pána rozkazy, aby sme mu povedali o každom kroku, ktorý urobí jeho dcéra. A keď ho neposlúchneme, vyhodí nás, pani. Postaram sa o to. Ale prosím vás, ani slovo pánovi. Pani, to nemôžeme urobiť. Rozkazy sú rozkazy. Teraz tu dávam rozkazy ja. A neodvrávajte mi, lebo tá, ktorá vás vyhodí, budem ja. Dobre, pani, prepáčte mi. Margarita, pred ním som zo seba urobila statočnú, ale ak sa to dozvie Augusto, zabije ma. Nie, on sa to nedozvie, pani. A naviac, rozhodli ste sa len podporovať svoju dcéru. Je príliš mladá, aby bola celý Boží deň zavretá Ako ja. Áno. Robíte dobre, že podporujete svoju dceru, pani. Znovu k vám získa dôveru. Keď budete za dobre so slečnou Julianou, neurobíte znovu to, čo robíte, keď ste smutná. To bude môj druhý krok, Margarita. Už nikdy nepiť. Nechcem už nikdy piť. Ty mi musíš pomôcť, aby som to dodržala. Sľub mi, že mi pomôžeš. Nenechávaj ma samotnú. Sľubujem vám. Nenechávaj ma samotnú, prosím. Nebojte sa. Sľubujem vám.